Vitajte všetci. Dnes sa spolu vyberieme na jednu naozaj parádnu cestu okolo našej planéty. Bude to také malé dobrodružstvo. Začneme pekne zhora, pohľadom na celú mapu sveta a potom budeme postupne približovať, až kým neskončíme pri jednom jediným, no o to vzácnejšom poklade. Poďme na to. Tak, a tu je náš plán cesty, aby sme sa náhodou nestratili. Najskôr sa pozrieme na svet plný štátov, potom si porovnáme, aký je život v meste a na dedine a na záver si ukážeme tie najväčšie poklady našej Zeme. Znie to dobre, nie? Takže, naša prvá zastávka, pozeráme sa na celú našu Zemeguľu. Ale ako je vlastne rozdelená a usporiadaná? Aby sme to pochopili, musíme si najprv vysvetliť, čo to ten štát vlastne je. A začneme hneď jedným naozaj veľkým číslom. Pripravený? Je to 195. Áno, presne toľko samostatných nezávislých štátov by sme dnes našli na našej planéte. Každý jeden s vlastnými hranicami, vlastnou vládou a vlastným príbehom. No dobre, ale čo presne to znamená, že je niečo štát? Čo musí taký štát mať? Sú to v podstate tri kľúčové veci. Musí mať nejaké územie s jasnými hranicami, viete, taká čiara na mape. Potom potrebuje vládu, teda ľudí, ktorí určujú pravidlá. A samozrejme potrebuje obyvateľov, ktorí tam žijú. Územie, vláda, obyvatelia. To je základ. A práve tu vidíme, aké obrovské rozdiely medzi tými štátmi môžu byť. Je to až neuveriteľné. Na jednej strane máme gigantické Rusko, ktoré je také obrovské, že zaberá niekoľko časových pásiem. A na druhej strane maličký drobný Vatikán, ktorý je v podstate len malou časťou mesta Rím. Aký kontrast však? A presne to isté platí aj pri počte obyvateľov. Opäť tu máme obrovské rozdiely. Na jednej strane je Čína, kde žije viac ako 1 miliarda ľudí, to si ani nevieme poriadne predstaviť, a kto je na druhom konci? Znova náš Vatikán, kde žije menej ľudí ako v takej priemernej slovenskej dedine, len okolo 1000. Dobre, takže máme 195 štátov, niektoré obrovské, iné maličké. Ale ako vlastne fungujú? Kto v nich vládne? V zásade sa to dá zjednodušiť na dva hlavné spôsoby. Tak a tu ich máme. Na jednej strane je republika. To je to, čo máme aj my na Slovensku. Na čele stojí prezident alebo prezidentka, ktorých si ľudia volia. A potom je tu monarchia. Tam vládne monarcha, to môže byť kráľ, kráľovná alebo napríklad cisár. A ten kľúčový rozdiel? V monarchii sa titul a moc dedí z generácie na generáciu. Dobre, poďme teraz urobiť taký zoom. Od veľkých štátov sa presunieme bližšie, na miesta, kde ľudia reálne žijú svoje každodenné životy. Pozrieme sa na sídla. A tu narazíme na taký základný rozdiel. Život v meste versus život na dedine. A táto tabuľka to ukazuje úplne perfektne. V meste žije strašne veľa ľudí na malom priestore, preto tam vidíme vysoké budovy, paneláky. Na dedine je to presne naopak. Menej ľudí, viac priestoru, nižšie domy. Aj práca je iná. V meste sú to hlavne služby a priemysel, na dedine skôr poľnohospodárstvo a práca v lese. A to nehovorím o službách ako obchody či nemocnice, v meste ich je kopa, na dedine oveho menej. Predstavme si, že ideme na takú prehliadku typického veľkého mesta. Kde by sme asi začali? No predsa v jeho srdci, v historickom jadre. Tam nájdeme tie najstaršie budovy, staré kostolí, námestia, možno aj zvyšky hradieb. Tam to všetko kedysi začalo. Keď sa pohneme z historického centra, zrazu sa ocitneme v úplne inom svete, v takzvanom city. To je to moderné, pulzujúce srdce mesta plné sklenených mrakodrapov. Tu sídlia banky, veľké firmy, je to vlastne obchodné a finančné centrum. A kam idú všetci tí ľudia po práci z tých mrakodrapov? No predsa domov. A tie domovy sa nachádzajú ďalej od centra, v obytných štvrťach. To sú tie časti mesta plné rodinných domov alebo obrovských sídlisk s panelákmi. Tu žije drvivá väčšina obyvateľov. A keď pôjdeme ešte ďalej, úplne na okraj mesta, narazíme na priemyselné štvrte. Tu už neuvidíme pekné parky ani domy, ale skôr továrne, sklady a komíny. Je to taký motor mesta, kde sa všetko vyrába. No a žiaľ, v niektorých veľkých mestách sveta, hlavne v tých chudobnejších, existuje ešte jedna zóna, úplne na okraji. Hovorí sa im slamy alebo favely. Sú to veľmi chudobné štvrte, kde ľudia žijú často vo veľmi, veľmi ťažkých podmienkach. A sme vo finále našej cesty. Teraz urobíme posledný a najdetailnejší zoom. Pozrieme sa na konkrétne miesta, na také poklady našej planéty, ktoré sú tak výnimočné a vzácne, že sa celý svet zhodol, že ich musíme chrániť.
Pre nás aj pre tých, čo prídu po nás. A kto sa o to stará? No, existuje jedna veľmi dôležitá organizácia. Volá sa UNESCO. A práve ona vytvára taký špeciálny zoznam najvzácnejších miest na svete. Hovorí sa mu Zoznam svetového dedičstva. A nie len, že ich zapisuje, ale pomáha ich aj chrániť. A viete čo? V roku 2007 sa stala jedna zaujímavá vec. Ľudia z celého sveta mohli hlasovať a vybrať taký neoficiálny, no o to populárnejší zoznam nových 7 divov sveta. Poďme sa na ne bleskovo pozrieť, sú to naozaj úžasné miesta. Tak sa na ne pozrime. Je tu Veľký čínsky múr, skalné mesto Petra v Jordánsku, slávne Koloseum v Taliansku, potom Majská pyramída Chichén Itza v Mexiku, stratené mesto Inkov Machu Picchu v Peru, nádherný Taj Mahal v Indii a samozrejme socha Krista Spasiteľa v Brazílii. Každé jedno z nich je absolútne dýchberúce. Ale pozor, nemusíme cestovať na druhý koniec sveta, aby sme videli takéto poklady. Naša cesta sa teraz vrácia pekne domov, na Slovensko. Pretože aj my máme miesta, ktoré sú také vzácne, že sú zapísané v tom oficiálnom zozname UNESCO. A je ich hneď niekoľko. Nádherná Banská Štiavnica, živý skanzen Vlkolinec, majestátny Spišský hrad, historický Bardejov, ale čo je dôležité, nie sú to len stavby. Máme tam zapísané aj naše úžasné jaskyne slovenského krasu, prastaré karpatské bukové pralesy a unikátne drevené kostolíky. Je to zmes kultúry a prírody, na ktorú môžeme byť naozaj hrdí. Tak, a naša cesta je na konci. Prešli sme od celej planéty až k našim domácim pokladom. A na záver mám takú otázku na zamyslenie. Skúste sa pozrieť okolo seba, vo svojom okolí na celom Slovensku. Ktoré ďalšie miesto je podľa vás také jedinečné a vzácne, že by si zaslúžilo byť na tomto prestížnom zozname svetového dedičstva? A hlavne prečo práve to?